za mnou sa nachádza moja izba, kde som si dorobil nové poličky, takže poďme sa na to spoločne pozrieť. Otvorím krásne dvere. Bude to aj taký menší room tour, ale hlavne ide o tie poličky, ktoré sú fakt, že extrémne. Takže určite nechajte like, odber a môžeme ísť na to. Vecou začneme týmto môjim setupom, kde vznikajú všelijaké videjka. Tuto je môj sleeping build počítač, takže mám tam takéto vecičky v ňom. Mám tam teda i7 3770K, ďalej tam mám GTX 1050, ako môžete vidieť, a 16 GB rámku, čo je celkom akože v pohode na moje pomery a za mňa v pohode. Sexy voňavku, ktorá voňa fakt, že dobre, je to teda Latafa Quad Alphux Sun a akože je dobrá, takže odporúčam. Niceboy klávesnicu, ktorú mi dal môj kamarát, taktiež s touto myškou, to je tiež Niceboy. Gameris slúchatka taktiež od Niceboyu, tým, že sú od Niceboyu. Nejaký chladič proste do nejakej blbosti. Minecraft knižka, ako správny Minecraft tak musí byť. Polička, tam sú také blbosti, takže to je nezajímavé. Na moju starú, teda kde som to mal predtým uložené, sú tu teda nejaké bulkové plechovky, ktoré sú, nie že nezajímavé, ale proste sú tu také, čo som mal rovnaké, ale sú tam aj inojazyčne, takže nechal som to zatiaľ tu. Vrhneme na poličky, ktoré mám presne tu, tak vám musím ukázať týchto smradov. Tu je jeden smrad, druhý smrad, ktorých tu púšťam dennodenne, tu je tretí smrad, agresívny, tu je tento veľký, ktorý nemá chudák zobák, ale akurát papa. A ideme sa pozrieť na tie poličky, takže 3, 2, 1. A takto vyzerajú tie poličky, za mňa úplne masakrálne, sú fakt akože, au, som sa buchol do môjho benču. Za mňa teda tie poličky vyzerajú brutálne, tá dole má 2,10, 2 metre a 1,80 m, za mňa vyšli mega perfektne. Môžeme si aj ukázať, aké tu mám plechovky, takže takto si to môžete pekne popozerať. Nebudem to nejak zdržovať. Takto teda tu mám uložené. A takto sú všetky poličky prichtené týmito blbosťami, ako môžete vidieť. Robil som ich sám som si ich narezal, sám som si ich vyhobľoval, aj som si ich tu sám navrtal a namontoval. Podľa tejto masívnej vodovahy, takže malo belambe, že gadíha vodov, vien sám. And do you know what else is massive? By to byť celkom v pohode. Teda jedny zaujímavé veci, čo sú teda tieto Lando Norris a Valentino Rossi nejaké proste plagatiky, ktoré som si ulovil z Polska a za mňa vyzerajú taktiež veľmi, veľmi pekne. To sú moje poličky a určite nezabudnite napísať do komentárov, čo si o tom myslíte, pretože za mňa to je akože 10 z 10, proste je to úžasné, ľúbi sa mi to strašne, ak to mám pekne nad mojou postelou, ktorú mám sem. A dajte like a zatiaľ čau.